A nezabudni povedať, ja ti ešte raz to poviem, že povieš, že prosím vás, chcem sa opýtať, či môžem si do taxíku sadnúť, ale mám jeden problém, že som vcucol zadkom vajce a prasklo mi vnútri a trošku vyteká. Že trošku bude mokrá sedačka. Toto. Ale povedz doma, že odkiaľ potrebuješ odviesť. Tam, kde ten taxík zavoláš, povedz nejaké ulice, aby to bolo reálne. Daj Trnavu, more, nedávaj Žilinu. Daj normálne Trnavu. Lebo v Žiline nepoznáš ulice, chápeš? V Žiline nepoznáš ulice. Ja by som tiež dal radšej svoje mesto, keby som plnil. Prosím. Zdravíčko, prosím vás, ja by som chcel odviesť z Košickej ulici, ale mám tam jeden problém. Ja som si zapchal vajíčko v análu a troška mi vyteká. Nebude to vadiť? Prosím. No, Nechápem. mal som taký prank, že som si musel dať vajco do hadku a teče mi to vajco. Teče mi. To nemyslíte vážne, ako? Toto si sám robíte zo mňa, ako? Vážne. No, či by to malo... Ale ja si dám pod sebou... Ja si dám pod sebou podsedák. Ale z Košickej akej ulice? Akého mesta? No však ja volám do Košíc. No, do Košíc, áno, z Košickej taxislužby, hej. No, a ja by som... Čiže chcete vlastne čo, z Košickej ulici? Áno, ale Odnes... odnes na Trnavskú ulicu, na Trnavskú. Ale teče mi to vajíčko moc. No tam... Ježiš, ty si ozaj jak ten dubák. Ty si to zložil? Áno. More, toto ma pobavilo. Toto ma pobavilo, more. Toto bol dobrý pranko. More, fú. Dlho som sa takto dobre nezasmial, more.